Prečo sme vlastne na tomto kopci? Aby sme robili niečo zimné. Budeme sa sánkovať? Nie, tento rok sa budeme lyžovať. Ale veď sa nevieme lyžovať. Čo môže byť na tom ťažké? Ideš prvý. Ako myslíš? Neviem brzdiť! Neskôr? Čo sa ti stalo? Udrel som si hlavu. Ja to zvládnem lepšie, len pozeraj. Čo? To ide tak rýchlo? Tam je kameň! Pomoc! Nie! Prečo máš na hlave snehuliakovú hlavu? Lebo som narazil to snehuliaka. Radšej zostaňme pri